Futbalový blok zakončíme za oceánom. Snom každého futbalistu je zahrať si na juhoamerických trávnikoch, ale futbal má rôzne podoby. Lenivá lopta má síce kolísku v Argentíne, ale absolútnu svetovú špičku v salovom futbale dnes predstavuje víťaz panamerických hier 91 Kolumbia. Sekcia salového futbalu zväzu zaujímavých združení umožnila vysokoškolskému klubu Ekonom zúčastniť sa silne obsadeného medzinárodného turnaja v Bukaramange. Ako vidno zo záberov amatérskej kamery, krajina pod rovníkom nežije len futbalom. Takúto regeneráciu v rytme všade znejúcej merengue by si zaslúžilo nejedno popredné ligové mužstvo. V Santa Marte sa Ekonomom krútili hlavy nie len z prirodzeného futbalového talentu žonglérov s lenivou loptou. Trenér Milan Kolár to beru nemal ľahké. Na plážach Karibského mora vyrástol už nie jeden skvelý futbalista, ale účastník druhej bratislavskej ligy nechcel svoju kožu predať zadarmo. Na druhej strane Ant v provincii Santander venovali vysokoškolákom pozornosť nielen diváci, ale aj miestna tlač. Prekvapujúco vyrovnaný súboj zviedol vysokoškolský klub Ekonom predovšetkým s účastníkom finále majstrovstiev Kolumbie Golázom. Ekonom hrá v malých trenírkach. Na neobvyklom dlaždicovom povrchu a pochopiteľne s inou, menšou a tvrdšou loptou a čiastočne inými pravidlami podľa Fifusa sa nehralo ľahko. Po Čermákovom aute perfektne trafil Hrin. Kolumbičania sa na dlaždiciach pohybovali ako živé striebro. Nečudo, veď sálový futbal sa hrá naozaj všade. Divákov ale zdvíhali zo sedadiel aj takéto zákroky nášho brankára Kalábera. Skúsenosti z Južnej Ameriky sa mladému celku určite zídu aj na bratislavských palubovkách. Križan by rád takéto góly strieľal aj doma. Takže niekedy opäť dovidenia v Kolumbii.